západný svet, západná kultúra prijala Boha ako niečo známe, ako niečo poznané. Toto vychádza obzvlášť z náboženstva, ktoré si zautorizovali patent na Boha, teda patent na pravdu. Z cirkvi sa stala kvázi politická strana, ktorá sleduje svoje záujmy, ktorá sleduje svoju moc, zachovanie moci, majetky, proste svoj status. Sú aj ľudia, ktorí neprijali túto ideu náboženstva, pretože z prírodzenosti videli tú hlúposť, ako je strach Boha. Strach z Boha, musíš chodiť do kostola a celý tento nezmyselný balast okolo. Vo svojom myslení ale nešli ďalej a zastavili sa v tom, že proste keď není cirkevná pravda, tak potom to není nejak inak. Ako človek žije, zisťuje, že život má nejaký vyšší zmysel, hlbší. Ale nie je to tak, ako nám to predkladajú v knihách, ako nám to predkladajú náboženstva. Inými slovami, ten duchovný zmysel alebo podstata života netkvie vo viere. My sme kultúrne naprogramovaní veriť. Ja verím v Ježiša, v Budu, Allaha, vo svojho guru a v takú knihu, v onakú knihu, v ten systém, onaký systém a tak ďalej. Pristupujeme skrze vieru. Táto viera je len túžba, je to len moja a kolektívna túžba, aby to tak bolo. Áno, verím, lebo chcem byť v bezpečí, chcem sa cítiť istý, chcem niečomu spolunáležať. Lenže viera je klamlivý prístup. Viera je proces hľadania bezpečia. Viera je strach, lebo chcem byť v bezpečí. Blokuje hľadanie a blokuje rozvinúť celý ľudský potenciál. Boha nám cirkvi, náboženstva a tak ďalej predstavili ako niečo známe. Majú okolo toho nejakú ideológiu, myslia si, že zhruba ho poznajú, vedia, čo vyžaduje, hej, strach z Boha a toto a ono a tak ďalej. Lenže fakt je, že Boh je niečo nepoznané. Nevieme, čo je Boh, treba pátrať život, treba pátrať v sebe a tento život je Boh sám.